tetovanie je strašne nízka ľudská činnosť. Podľa mňa je to činnosť, to sa ani činnosť nedá nazvať. Je to taká pohnutka malých ľudí a je to prejavom toho, že nevedia tolerovať tých druhých, nevedia tolerovať zmeny, nevedia tolerovať iný pohľad na svet. Hejtujú ľudia, ktorí naozaj nemajú tie gule povedať ľuďom do očí, čo si myslia. Sú odvážni, keď sú naozaj za svojím monitorom a zavretí vo svojej izbe. Samozrejme je to zlo, čo sa týka ľudského rozmýšľania. Pretože keď sa hejt šíri, je to nepekné, prináša to zlú atmosféru, zlý vibe celkovo do života. Odporúčam nehejtovať.